Vsi po novom cyklomoste. Hoci je zatiaľ v dočasnom užívaní, cyklisti ho už môžu používať. Aký bude jeho názov, závisí ešte od rokovaní s rakúskou stranou. Po cyklomoste sa v uplynulých týždňoch už cyklisti preháňali aj napriek zákazom. Župa preto musela na most zavolať strážnu službu. Oficiálne je most v užívaní až od dneška, kedy ním prešiel prvý pelotón. Sa teším na to využitie, lebo tam ten most naozaj chýbal. Na tomto mieste bola mýtna stanica. Tadiaľ to sa cez Moravu prechádzalo. Tu bola mýtna stanica, konečne sa to obnovilo. Ja pochádzam z Ríma, z Talianska. Z Ríma, žijem tu 7 rokov už a veľmi bicyklujem, odkedy som tu, aj bicykloval som v Ríme a tu našiel som nejaký môj ráj. Na spojenie slovenskej a rakúskej strany sa čakalo dlhé roky. Hoci sa hovorilo o jeho spustení už v máji, byrokracia podľa župana spôsobila zdržanie a preto župa napokon vybavila aspoň jeho predbežné užívanie. Je to len obopier v tejto chvíli. To už je od konca júna vlastne.